Som taký, že vybuchnem, viete. Vy sa boje. Dáme svetlo? Hej, daj svetlo. Ahoj. Vybuchnem, Igor. Vy sa boje, čo sa rozmýšľa. Ľud. Teším sa na to, že bude koniec. Teším sa na to, že sa dostanem do takých iných kolají. Jenom tak ti dám toto. Jak púkala, počuť, jak púkol. Hej. Popúkalo. Deti lepšie. Tak trošku. Ešte idem sa pozrieť na nohy. Dobre. Ešte raz zatlačte prosia. Dobre, to hustejšie. Ešte raz toč. Dobre, tak ideme. Ešte raz ten triceps. No, už je napaskovaný. Ešte. Tricepsovú pozu, ukáž ten, čo ukazuješ stále. No, lepšie to je. Dvojitý biceps. Tak. Dobre, chrbát. Dobre, skús ešte raz zatlačiť lakty dozadu. Ježiši. No tvrdšie to je. Lázničky, bože. Lepšie to vyzerá. Dvojitý Páni mi biceps. nehovor, že tá noha neišla hore. Hej, išla. Sa vyrovnala normálne, vôbec sa nestráca. Mám ten dojem. Povedz mi, nie. Idem dozadu. Ale pekné to je. To je pekné. A ešte tady to máš. Ruka spradu. Ešte raz rob široký, sa nezdá, že keď ho robíš, už sú napaskované prsia. Hej, sú. Dobré. Zlepšilo sa to. Dvojitý biceps. Počkaj, pozrieme, či je oddelený. Ešte viac treba oddeliť biceps. Ale prečo to je? Tu máš dobre svetlo, pozri. Hej, toto vidno. Skús triceps. Viac opratný. Tie prsia sú good. Už to začína tak trošičku vyzerať. Ešte, no. No zase vieš dobre, že toto je najväčší skok, ktorý keď vidí. Voda vyleze von. Koľko vážiš teraz? Možno sa dáš. Ono, keď voda vyleze, ustane toto a hĺbka. Je to tvrdšie, ako to bolo pred Jacksonvilleom a Dallasom. Hlavne zlepšili sa nohy išli hore. Krajšie to je. Toto je dobré. Hej, toto je super. Poď bližšie, tam je dobrá. Stiahni v ruchu. Ešte raz te prosia z boku. Takže tak, toto je vyžľované a paskované. Horná časť prsa zlepšila. To je dobré? To je dobré. Konečne Je to také. Také plnšie, také šťavnuté toto je.
A keď zrobíš široký, tak vidno pásky na to. Konečne to vyzerá tak, ako to mal Majo Čambal. Toto bolo u Maja Čambala. Tak, super. Paráda.